Moji milí priatelia, ja vás pozdravujem. Ešte pár hodín ostáva, kým privítame spolu nový rok. Verím, že šaláty už sú dojedené, koláčiky takisto. Ja som si pre vás pripravila jedno také malé silvestrovské prekvapenie. A to je video, ktoré je to taký sumár roku 2024, možno nejaké plány na ďalší rok, ale hlavne to bude také moje poďakovanie vám všetkým. Takže ideme na to. V podstate ten môj rok 2024 sa hlavne niesol v znamení kníh a pokrstili sme v podstate spolu s vami tieto 4 knižky a uvidíte za chvíľočku, že ako to vyzeralo, pretože ja som si pripravila vlastne z každého toho krstu taký kratučký sumár, ale keď si ich chcete pozrieť všetky a celé, tak ja som urobila článok, aj toto video bude súčasťou článku, v ktorom nájdete komplet rekapituláciu všetkých mojich míľnikov spisovateľských a básnických roku 2024. Ale teraz vás pozývam pozrieť si takú krátku spomienku a taký zostrih zo všetkých krstov tohto roku. Vy ste dali nádej svetu. Nechali ste vôňu kvetu. Nechali ste plástom chuť, kým nútili nás zabudnúť. Ďakujem vám, že aj ja som odstúpila od kraja. Od okraja tej priepasti, čo delí ľudí v nešťastí, na tých, čo majú pohľad čistý a úsudok tiež taký istý. A na tých druhých, umlčaných, čo predali srdcia vlastné za ich heslá a klamstvá hlasné. Týmto všetkým pre touto knihou, keď ochorela jar, bola jej prvá časť a to bola tá slovenská balada. No lenže tá ostala bez krstu, pretože to bolo také všelijaké, v septembri vychádzala a ja neviem, kto iný by mohol tú knihu pokrstiť, kto by bol lepší krstnými rodičmi ako tá naša mlať. Tak zoberte si deti za hrst. Tak to posypte, nech sa tej knihe dári. Zhora, no jasné. Takže, ja by som teraz pozvala na pódium ctenú moju hostku, ministerku kultúry Martinku Šimkovičovú, nech sa páči. A krstného otca, zakladateľa Zemi povojna, Norberta Lichtnera. Poď. Strašný drápas. Alebo nie. No, tak ak dovolíš, no, tak ja tam najprv slovo dáme. Dobre? Ty si tak šialene pozitívna ženská, že to sa tu normálne rozplýva týmto priestorom. Ja ti ďakujem, že si. Ja musím povedať, že to naše spojenie, aby som sem dnes prišla, to bola taká pozitívna cesta pre mňa, že tento človek ma doslova svojou pozitivitou, takou zdravou, sem normálne, že vtiahol. Je to niečo podobné, ako keď teda povedal, že Noro sa bude usmievať do konca toho roka, čo teda to je science fiction, že nebude kričať, hej, teda tým, že ho poznám, tak neviem ani, či to vydržal, alebo super, to si zaslúži fakt. A to, ako ste vystihli to vaše slovné spojenie, to tvoje na Nora a Noro na teba, tak to úplne sedí, ako by sme povedali, viete na čo. Takže ja ďakujem za tohto človeka, veľkého z Petržalky, za tú tvoju pozitivitu. Ty si fakt Stella je hviezda. A patrí ti obrovské ďakujem za to, čo robíš pre nás, pre všetkých, pretože všetci, čo sme tu, sme si zažili svoje a zostali sme sami sebou. A to boli tak strašné časy, ktoré si treba pripomínať a v tejto knižke je to neskutočne krásne zachytené cez tú poéziu a toto by mala byť povinná literatúra, aby si ďalšie a ďalšie generácie vypočuli, ako sme tu boli.
som napríklad, mali sme z toho relácii a ja som to hovoril, že proste keď ma požiadala, aby som sem prišiel dnes, tak sa mi to zdalo divné, lebo ako poviete sa, môžete o mne povedať čokoľvek, ale že by som bol nejaká poetická duša, asi ťažko. A ďakujem, menej píte, bude vám lepšie. A takže, ale na druhej strane som si povedal, že keď nie, rozumiete, lebo v piatok ste aj počuli, však niektorí ste si tie knihy aj kúpili, že tie slova sú, tam zachycujú pravdivo tú situáciu, ktorá to samozrejme bola. Je to hrozné, že to tie básne, že sú pravdivé, lebo ako sme v 21. storočí. Ale ja som rád, že sa takéto diela vyskytujú, lebo povedzte sa, väčšina z vás je taká ako ja, aj keď si to nepriznáte, a takých ako je Stella je veľmi málo. A to si takto je. A takí ľudia ako sme my potrebujú niekoho takého ako je Stella, ktorá nás, ako vravila Martina, ktorá nás trošku pribrzdí a pripomenie to, že sme ľudia, tú človečinu. A ja jej samozrejme za to ďakujem a prajem hodne úspechu. Tak, poďme to pokrstiť, už sa to nikdy takto nevráti. Tak poďte. Nikdy v živote nebudete schopní spočítať, v koľkých srdciach a mysliach druhých ste zanechali svoju stopu. No ja, tak som tam akože bola v takom stave, že nie je dobrom. A vtedy prišiel taký trápno-tragikomický moment, pretože ja som asi dostala nejaký zásah hnevu alebo čo, tak normálne som do tých dverí kopla. Ja som proste dala totálny taký frontálny výkop a ja som ale kopla tak dobre, že tie dvere, tie krídla dverí sa predo mnou rozostúpili ako more pred Mojžišom. Doslova, ako v spomalenom závere, pozerám, dvere bez jediného škrabanca, ale ja s obrovským poučením. Sadla som si na zem a vravím si, tak toto je. Niekedy je zbytočné vymýšľať, skúšať, hľadať jemnejšie riešenia, zachraňovať to, čo mu možno nič nehrozí. Nestrácajte čas. Niekedy do toho proste treba praštiť a príliš o tom nerozmýšľať. Verte si. No, toľko vere, no, ďakujem. Vere na stále. Prečo? No preto, že deň s kvetinkou v ruke je krajší ako ten s hovnom na topánke. Ženy, 8000 slov za deň. Prosím vás, ja poviem 8000 slov za hodinu, keď dostanem priestor, takže to je, dávam si 10. A teraz dajme tomu, že od 15 rokov som v plnej palbe. Dobre, teraz mám 48, takže 23 krát 365 a krát 10 000. A to sú milióny slov, priatelia. A teraz príde tá skúška správnosti, ktorú spojíme aj s krstom, viete, lebo čítali ste moje knihy. Mnohí z vás čítajú tie moje nedeľné listy a tie moje básne a hodiny sme sa spolu rozprávali. A ja netvrdím, že som vám zmenila svet, ale ak je tu medzi vami niekto, komu som aspoň zlepšila náladu, alebo deň, alebo mu dala nejaký impuls k niečomu, tak poďte prosím ku mne, tuto dostanete 3 bodky a nemusíte nič hovoriť ani robiť, iba spolu všetci sa stanete krstnými rodičmi tejto knihy. Tak poďte. Ja verím, že vás tu pár bude. Vítam vás. Dobre si bodky. No vyčkaj, ty si sa mere. Ďakujem. Máš bodky, nemáš bodky? Počkaj. No to ešte nemá, poďte. Musíte si každý si zoberie štipku. A môžete teda
Ak tu máme takto rovno teda môžete sypať, aby sme to tu nejako poposúvali. Áno, robíme to. Ďakujem vám. Ďakujem vám. Vy si úžasný, ja. Ďakujem. A veľa ľudí sa ma pýta, že ako ja mám nejakú inšpiráciu alebo tak. A teraz vám poviem, ako to je. Že niečo takéto sa stane a ja potom úplne zničená z toho idem po ulici a idú mi v hlave myšlienky. A teraz prišla taká, že o ľuďoch na brehoch. A ja si riem, OK, díky, tak to bude asi názov knihy, tak to napíšem. A uvedomila som si ľudia, že viete, teraz každý má nejakú svoju agendu. Hej, taká agenda, tam taká agenda. A tak som si povedala, že ja som horšia a ja môžem mať nejakú agendu. A moja agenda, priatelia, ja som si totiž uvedomila, že ja celý život, roky točím o tom istom. Ľudia sú dobrí a majme sa radi a pomáhajme si a budeme proste k sebe milí a všetko toto a spájame sa. To spájanie, to je moja agenda celý život. Od športu, všetko, čo som robila predtým, všetky moje projekty. A teraz to tam uvidíte. Ja som si aj porevala. Akože fakt, asi neviem, či to môžem povedať, že si to revem nad vlastným videom, ale... Najúprimnejšia vec. Ale... Ja viem, že... Ja viem, že si možno poviete, že to je jedna prskavka, že to je jedna ihla v kope sena. Ale ja hovorím, že je to jedna iskra v kope sena. A pritom už ľudia spozornejú. No to je nádhera, joj, krásne, krásne, naozaj krásne. Všetci sa Všetci dajú v rukách prskavky, takže dúfam, že aj na tom videu to bude vidieť, no nádherné. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem. Jožko, aj tebe. A uvedomte si, že slovenčina je naozaj krásny jazyk. Ona si priam pýta poéziu, aby ľudia sa jej venovali nielen perom, ale hlavne srdcom. Okrem tých krstov pre mňa bol tento rok hlavne o ľuďoch, o vás a nielen o mojich čitateľoch, aj keď hlavne o tých, pretože tých som nepoznala vôbec a na tých krstoch sme sa stretli a spoznali a pre mňa to bolo naozaj krásne, ale aj o ľuďoch, ktorí mi veľmi pomohli na tejto ceste a teraz tento konkrétny môj vstup by som chcela venovať práve im. Adrianovi a Norovi z Infovojny, Erike Vincovrekovej a Miške Gánovskej, Ďurimu Štubniakovi, ktorí mi dali priestor a ešte Martinku Valachovú som samozrejme zabudla. A so všetkými týmito ľuďmi som sa stretla a spoznala. Samozrejme nesmiem zabudnúť aj na mojich úžasných krstných rodičov, takže ešte raz Noro Lichtner, Martinka Šimkovičová, pani Ida Rapajčová, Jožko Šimonovič a vy všetci, ktorí ste so mnou pokrstili aj tie 3 bodky. Naozaj si to neskutočne cením,
že ste vlastne sa stali súčasťou tohto, ale takisto aj mnohých ďalších ľudí, s ktorými mám tu česť sa poznať. A nebudem menovať, lebo to by bola naozaj pasca. Určite by som na mnohých zabudla, ale chcem vám poďakovať. A ja si to neskutočne vážim. Pre mňa to boli krásne stretnutia, na ktoré budem dlho spomínať. A boli aj veselé a veľmi, veľmi mi pomohli. A tuto už ide môj pes, takže ja to skončím. A pozrite si, ako to vyzeralo s tými rozhovormi. Gabriel, vítaj. Ahoj, ďakujem pekne. Bola som naposledy na tvojom krste, asi pred 3 dňami. Bola to veľkolepá akcia. Tak zorganizovaný krst som dávno nevidela. Tú spustu ľudí, tú obrovskú radosť z toho. Boli tam detičky, bol tam spev, bola tam poézia. A to, čo píšeš, sa mi tiež zdá také, akože je v tom všetko, čo ide zo srdca. Stella je známa spisovateľka, ale ja by som si dovolila povedať, že aj taká koučka a taká veľká motivátorka a žena plná inšpirácie pre ostatných. To som si dovolila pridať. Okay. Aha, tak to až teraz to natáča. Chápeš to? Dobre, to sme to... Počkaj, ale tuto keď smačknem, ale ja to neviem zmačknúť. Ty to nevieš zmačknúť? To biele. Čo? No? To by ma odpotiť. No poď. Ja už som to pripravená. Áno, to je moja krásna Martinka. Neviem, či ťa bolo vidieť zakývať. Dobrý deň. Ideme na to. Nemá ponožky, to znamená, bude počuť ako capka po podlahe. Bude to perfektné. Takéto si ešte nemala, podľa mňa. Mám sa tváriť, že máme publikum. Ten matrac je publikum. Tam si pozrieš na mňa, prosím. Dobre, pozriem sa na ňu. Teraz natáčam. Ale Však ty sa fotíme, tak tvojím, či čo? Tak môžeme sa... Teraz už to naozaj vidím pozitívne. Tak si začala písať knihy. Áno. A ja som bola na tom krste u teba a tam som si povedala, že ja chcem urobiť rozhovor s touto Stellou. Pretože už tam si spomínala, ako ti píše veľmi veľa ľudí, ktorí ti vyjadrujú naozaj úprimné slova, že si im doslova do písmena mnohokrát zachránila život. Len zo pár slovami, pretože vám prezradím také tajomstvo, že Stella, okrem toho, že píše knihy, tak vydáva tzv. Nedeľný list. To je 500 slov, približne 500 slov. A každú nedeľu vám od nej príde niečo, za čo ona nič nechce. Nemusíte jej platiť nejaké predplatné. Že mňa zaujalo, koľko ľudí ti napísalo, že boli kúsok od toho, že si skoro zobrali život a prišiel nedeľný list a rozmysleli si to. Dobrý deň, Stella. Som jednou z tých, ktorej posielate rok e-maily. V tom čase som sa tiež nachádzala na hrane medzi životom a smrťou. Stella, pomohli ste mi preklenúť kritické obdobie a dovolím si vyjadrenie, že ste mi zachránili život. Viem, sú to silné slová. Ešte na konci októbra som nebola schopná oslovať svoje 60. narodiny ani sama so sebou, ani s rodinou, s nikým. Potom som sa rozhodla vyhľadať psychiatra a pomalými krokmi sa vraciam do života. Z celého srdca ďakujem. Jaroslava. Neplač. Ďakujem. A Jaroslava, rada ťa stretnem, ak teda neviem, odkiaľ pani je, ale ďakujem. Asi neviem, som schopná viacej. A čo vňukáš? Tak snáď kvôli tomu toto robíš, nie? Ale mala by si áno. sa usmievať, mala by si byť hrdá na seba, mala by si byť šťastná, nie vňukať. Alebo vňukáš, že je málo takých e-mailov. Nie, fakt sa teším a ďakujem. Tak, dobre, tak utri si nožtek, tu máme ďalší telefonát. Však bolesť moju nesiem sebou od tých čias a nie len ja, snáď každý z nás. Vidíš, pekne si otvoril, no. Je to Stella, áno. Ja som ignorant poézie. Ja som totálny ignorant a moja slovenčinárka tam ma aj mlátila po hlave. Lebo ja ako technik kockatá hlava. Ale z tohto mám mrazy. Ináč vidím, že máš trošku aj zasklené očka, že? Mám. Vážený,
keby to bol priamy prenos teraz, tak to vidíte. Tak to vidíte, že aj ignorant poézie, elektrikár môže slzu vyroniť. A to som prečítal v podstate jeden odstavec. Takže, no, ale ďalej hovor ty o knihe a ja sa medzi tým dám dohromady. Do očí sa pozeraj. Všetko robíš srdcom najprv. Preto tak všetko dopadá. Vieš, keď je to úprimné, je to úprimné. Dohovoril som, strihni to, pošli to do sveta. Nie, točím nás, aby sme mali pamiatku pekne. No počkej, už to je. No a teraz ideme k tomu najväčšiemu projektu, ktorý som za mňa najväčší, taký najsrdcovejší projekt, ktorý som si vôbec vymyslela a ktorý som aj spustila a nejakým spôsobom sa podarilo ho uskutočniť. A ja chcem týmto veľmi, veľmi poďakovať každému, kto sa ho nejakým spôsobom zúčastnil, hovorím o prskavkovej výzve. Ďakujem vám, ďakujem ľuďom, ktorí ju podporili, ďakujem ľuďom, ktorí sa jej zúčastnili, ďakujem všetkým, ktorí túto myšlienku nejakým spôsobom živili a dali jej možnosť vlastne sa pretaviť do nejakej reality. A tá cesta k nej bola dlhá a zvláštna a pre mňa veľmi poučná, ale som za ňu vďačná a teraz vám tam, to je také pre mňa také vianočné pripomenutie to v tomto videu a ako to vyzeralo, tak si to pripomente. Ja sa na to video pozerám naozaj rada, tak verím, že vám sa bude páčiť. No. Dnešný rozhovor začneme tak trošku netradične zapálením prskaviek. Tým sa pripájame k tzv. Prskavkovej výzve. Túto iniciatívu spustila naša spoločná známa Stella Gabriel, spisovateľka, krásna bytosť. Treba len zapaliť prskavku a zaželať si, aby niektorí zmúdreli a aby sme sa k sebe správali ako ľudia normálne. Ja viem, že je to príliš veľké želanie v tomto rozhádanom a rozbombardovanom svete, ale máme len dve možnosti. Buď budeme donekonečna bojovať proti sebe, alebo skúsime k sebe nájsť cestu. Takže ako ono to nie je marné, ja ti to nevravím, len nemaj veľké očakávania, ale už len to, že tá hrana nie je taká ostrá medzi nami, je vďaka takým ľuďom ako si ty. Aby si vedela, že to má zmysel, ale nie až taký, jak si ty predstavuješ, lebo to nie je tvojou myšlienkou nereálne, ale tým, aký sme. Zapálte prskavku ako symbol toho, že veríte, že ľudskosť je nad všetkým. Zapálte prskavku, ak veríte, že stále je viac vecí, ktoré nás spájajú, než tých, ktoré nás rozdeľujú. Zapálte prskavku, ak ste ochotní pomôcť aj človeku, o ktorom neviete, či je z vášho brehu. Zapálte prskavku, ak ste už unavení z toho, že máte nejakú nálepku. Zapálte prskavku, ak vám chýbajú vaši blízky, ktorí sa ocitli na inom brehu. Zapálte prskavku ako symbol svetla a nádeje, že aj keď sú naše názory a pohľady na svet rozdielne, môžeme sa rešpektovať. Byť k sebe slušný a úctivý. Toto je výzva pre celý svet. Zaveste svoje video s prskavkou na internet s hashtagom prskavková výzva, Sparkle Challenge a spojme brehy. Zachytil som výzvu, Stely Gabriel, zapál prskavku. Nemám prskavku, keďže som v kamióne, nemám to kde momentálne kúpiť. Zapalujem prskavku v Kolumbii. Stelka, posielame pozdrav z Nových Zámkov. A takto sa pripájam aj ja k prskavkovej výzve. Zapájame sa do výzvy. Máme tu celú rodinu. Milá Stelka, vybrali sme si toto pietné miesto. Pripomíname si, aby sme nezabudli, že sme ľuďmi, lebo to dlhujeme mnohým mladým vojakom. Stále je veľa tém, ktoré nás spájajú a nie rozdeľujú. Stella, ďakujem ti za túto krásnu myšlienku.
Nech si ľudia rozumejú. No a rozlúčim sa s vami jedným videom, ktoré vlastne som bola súčasťou krstu knihy 3 bodky. A ja ho mám naozaj veľmi rada, boli na neho veľmi pekné ohlasy a ja som si povedala, že by som vám ho chcela takto pripomenúť, pretože je to taký ten môj odkaz vlastne ľuďom, ktorí každý občas máme nejaké ťažšie chvíľky, smutnejšie chvíľky, ale ja by som chcela sa s vami rozlúčiť takým niečím veselým a povzbudivým a motivačným a inšpiratívnym do toho budúceho roku, pretože určite prídu opäť aj nejaké ťažšie dni a ťažšie skúšky, ale verím, že všetko bude nakoniec tak, ako má byť a bude to v poriadku. Tak vám prajem, priatelia, prajem vám naozaj nádherný, šťastný nový rok, aby ste boli zdraví, aby ste boli spokojní, aby sa vám plnili sny a všetkým vám ešte raz neskutočne ďakujem. Teším sa na budúci rok, ktorý bude zase aj o knihách, ale ja dúfam, že bude aj o audioknihách a hlavne bude aj o našich spoločných stretnutiach. Už 25. januára v Bratislave sa stretneme prvýkrát na prednáške, ktorá bude zaujímavá, taká inšpiratívna, bude to aj veselé a bude to fakt pekné, tak verím, že sa stretneme. A ďakujem vám veľmi pekne a posielam vám video, ktoré verím, že vás nakopne do nového roku. Mua!
Vždy to bude ako na hojdačke. Preto ráno tancujem so psom a večer ďakujem.